Ahoj priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to bude znovu zaujímavé. Dneska sa zúčastňujem 49. výstupu na Veľký Bok a naša cesta začala na priehybe, takže sa nachádzame v Nízkych Tatrách a máme krásne jesenné počasie. Teraz je august, ale tieto hory sú nevyspytateľné, takže sa sem vždy musíte správne obliecť. Tých výhľadov bude asi pomenej, ale nevadí, hlavne, že sme vonka v prírode. Do sedla Oravcová nás čaká ešte 45 minút po červenej a tam bude naša ďalšia zastávka. Máme naozaj nízkotatranské počasie a účastníci výstupu prichádzajú. Už sa blížime k cieľu, krásne nám fučí, ale bunda od Alpine Pro ma chráni pred vetrom a pred dažďom. Môžem každému odporučiť. Alpine Pro má super nepremokavé bundy do takéhoto počasia. Sme na Zadnej holi, odtiaľto naša cesta potrvá ešte hodinu a pol. Máme super počasie. Prišli sme na sedlo pod Veľkým Bokom a odtiaľto naša cesta potrvá ešte 50 minút podľa tabuľky, ale podľa mňa hore budeme skôr. Čím viac sa blížime k Veľkému Boku, tým je väčšia hmla. Takže sme hore na Veľkom Boku, 1727 metrov nad morom a fúka nám tu krásny vietor. Vzadu za mnou sa účastníci fotia pri tabuli. Je tu krásne, možno prídeme na rok, pozrieme si to. Teraz vidíme také mlieko. Ale cesta bola krásna, oplatilo sa. Z Veľkého Boku naša cesta vedie naspäť dole na priehybu. Po výstupe sme dostali takýto krásny turistický odznak. Na chate sme sa zapísali do kroniky a teraz pokračujeme tam, kde nás autobus vyložil. O rok bude 50. ročník, ja vás čakám na tento ročník, možno sa tu stretneme a ďakujem vám, že ste dopozerali video do konca. Choďte do prírody, je tu krásne, keď je takéto mrzoté počasie a stretneme sa na budúce. Ahojte.